Ja vám ďakujem za poslanie a začneme asi s takým statementom, že v našich mestách sa žije vlastne super. Víte? Pokiaľ ste vlastne zdraví, pokiaľ máte financie. To sú úplne základné kritériá. Horšie to už je, keď ste vlastne trošku starší, alebo príliš mladší, alebo máte inú vlastne farbu kože, alebo ste cudzinec, alebo imigrant, alebo iná sexuálna orientácia. Vtedy už bežné problémy mesta môžu byť docela zreteľnejšie. A to môžeme mať bezpečný alebo nebezpečný prechod, nefungujúcu mestskú dopravu, príliš vzdialenú dopravu, nedostatok zelene a tak ďalej. Pokiaľ nie ste v tej kategórii, že ste vlastne výkonní, tak je to pre vás problém. Takže to je akoby ďalšia vec. V podstate ale celým tým môjim štúdiom a pozorovaním a vlastne pohybovaním sa v tejto územnoplánovacej praxi dovolím tvrdiť, že vlastne život v našich mestách je ťažší, pokiaľ spadáte do týchto skupín, ktoré som vymenovala a ste k tomu ešte aj žena. Takže pokiaľ ste dievča, pokiaľ ste tínedžerka, pokiaľ ste matka alebo slobodná matka, seniorka, pokiaľ ste lesbička, pokiaľ ste imigrantská, imigrantská, že bohužiaľ, teda akože to je fakt skupina. Takže tie naše mestá nie sú na to pripravené jednak svojim priestorom, mentálnym nastavením a niekedy vlastne, kde to začína, je o tom rozhodovaní. Takže vy sa určite budete pýtať, prečo hovorím o ženách a genderovej rovnosti a nerovnosti a vôbec celkom československý región má voči tomu docela veľkú apatiu. Ja sama som bola v tom taká akože necitlivá, ale vlastne keď si všímam asymetriu, tak idem hlbšie, hlbšie a zistím, kto je vlastne ten slabší. A ten asymetria genderová tu vlastne je. A prečo vnímame tak zle, je po revolúcii nastúpila taká séria politikov, včetne Václava Klausa, ktorý napríklad s genderovou rovnosťou zaobstarali asi tak, že no to je nejaký pozostatok feminizmu, feminizmus je prežitý, máme predsa zákony, ktoré platia pre všetkých ľudí a nie je to treba. Alebo médiá súčasne vlastne budovali ten typ tej feministky, viete, ako tá zatrpnutá žena, ktorá má krátke vlasy, pravdepodobne je lesbička, pravdepodobne vegetariánka, nemá ambície a proste taký ten hysterický stereotyp, ktorý som ja vlastne v živote nestretla. Ale je to v nás a je to stále sa s tým nejakým spôsobom vyrovnávame. No a pokiaľ sa vlastne pozrieme na to, ako sme na tom v podstate s genderovou rovnosťou, a to je veľmi dôležité si uvedomiť, tak nie sme na tom až tak dobre na rebríčku krajín 140, ktoré sú vlastne rejtingované po celom svete. Sme Česká republika 81, Slovensko 97, rok 2015 a sledujeme 4 faktory, ktoré vlastne nám hovoria o tej genderovej rovnosti alebo nerovnosti. Prístup k vzdelaniu, prístup k zdravotníctvu, aký je vlastne rozdiel medzi platmi mužov a žien a aké je zastúpenie žien v politickom sektore na ministerstvách, keď už vás preskočím, tak je to ministerstvo napríklad rozvoja, plánovania a miest, koľko je tam napríklad žien, tak sme na tom docela biedne, skôr sa blížime k tým arabským krajinám a Japonsku a zatiaľ čo Češky a Slovenky majú docela dobrý prístup k vzdelaniu, rovnaký ako muži a takmer rovnaký prístup k zdravotníctvu. Priemerne Slovenka a Češka zarába okolo 22% menej ako Čech alebo Slovák a v tej politike a o tom rozhodovaní máme asi 20% žien. Nastavte si to takto. Takže hoci máme zákony pripravené na nejakú fiktívnu rovnosť, ten skutočný svet a myslím aj fyzicky vonku pre ženy a mužov funguje inak. Poďme ďalej. Každý TEDx musí mať osobnú story, takže ja vám asi poviem tiež. Po tých všetkých univerzitách som prišla do Prahy a stala som sa zakladajúcou členkou medzinárodného festivalu Resign, ktorý sa venuje urbanizmu a tým, viete, lepším kolaborujúcim mestám a inováciám a prepojme tých developerov s politikmi a s aktivistami a vlastne s architektami. A zatiaľ, čo sme si vlastne volili najlepšie mozgy z celého sveta, fakt nám chodili do Prahy, tak sme vlastne zistili, že tie naše panely vyzerajú asi takto. Že docela tmavé, hej, je tam jedna žena napríklad. A ďalšia vec, čo sme si začali všímať, vlastne si to všimli skôr naši sponzori, že na podiach vystupovali väčšinou muži v takýchto pozíciách, zatiaľ čo vlastne celú tú produkciu odrábali väčšinou ženy. Naše týmy boli ženské. A nie len, že boli mladé tie ženy, oni boli častokrát študentky architektúry, ktoré vlastne tam hodne tak plahočili na to, aby sme vlastne mohli toho muža pozvať na ten stage. A začali samozrejme kritiky našich sponzorov zahraničných, Američania, Francúzi, Švajčiari a tak ďalej, že tie mesta nie sú predsa iba o mužoch. Akože doneste tú genderovú rovnosť predsa aj na to pódium. A teraz nehovorím, že akože v Resite sme boli jediní, ktorí o mesto plošné. Takže keď sme sa nad tým tak zamysleli, je to pravda, ale keď sme zase začali hľadať, kto by bol dobrý speaker, speakerka, viete, architektka, musí byť riaditeľka a šéfina,
proste musí dobre hovoriť, musí mať dobre veľké diela, aby mohla byť hodná prísť na ten stage, pretože my tam nebudeme ukázať proste, keď tam budú veľa lepší speakery. Prišli sme na to, že vlastne nemáme takmer koho poznať, alebo proste to bola odpoveď, ktorá mňa celkom trápila. Každopádne, aby ste vedeli, že tu nie je záležitosť iba excel, skutočne chodí na tento blog, All Male Panel, fínska výskumníčka Sara Samar začala si všímať okolo seba, že tých konferencií a tých mužských a mediálnych panelov hodne veľa, tak spravila blog, kde ľudia vlastne posielajú, pokiaľ nájdu nejaký taký ten panel mužský a ona na to nalabí fotku Davida Hasselhoffa, ktorý vám vlastne pogratuluje k tomu, že máte tých panelistov akože tam takto jednostranne zameraných, ono, tí muži diskutujú o všetkých témach, ale vlastne nie je tam ani jedna žena. A tento blog sa stal celkom veľkou senzáciou, ono dostáva asi 300 postov denne, takže neviem, či to stíha vôbec postovať, každopádne len na tý obrázok k tomu. Nepoznáme ženskú architektku, alebo nepoznáme ženu expertku do debaty. A mne akože tá celkom tá otázka naskakovala vždy, keď som sa pri ďalšom stretnutí, ja za svoj festival musela stretnúť s nejakou partnerskou organizáciou a tá žena bola produkčná. A tá žena bola v mojom veku a pravdepodobne študovala architektúru, alebo študovala architektúru, alebo bola projekťačka produkčná. A tá otázka mi naskakovala vždy, keď som sa dostala do nejakej komisie, alebo nejakej pracovnej skupiny, kde som bola jedna, alebo dve, jedna z dvoch žien. Všetko ostatní boli vlastne mužskí kolegovia a tam sme preberali veci, čo sa týka akože plánu mesta, stratégie a tak ďalej. A zrazu som bola vlastne v pozícii expertky a ako mne vlastne došlo, že toto všetko bolo možné kvôli štyrom veciam. Prvá vec, že hovorím seba vedomá a nebojím sa. Druhá vec, že pracujem a pracujem a to je dosť. Tretia vec je, že vlastne nemám rodinu. A štvrtá vec, že v tom čase som nemala žiaden zmysluplný vzťah a to všetko mi dovolovalo byť tam tie hodiny, nielen počas tej debaty, ale aj potom na pive a tak ďalej, vlastne s tými mužskými kolegami. A mala som pocit, že toto je tá hard way, cesta k úspechu, ale vlastne funguje to pre všetkých. To je tá otázka. Poďme ďalej. Keď som sa na to začala pozerať bližšie a z researchu som odišla pred rokom, zistila som, že vlastne na českých školách, ako tu máte prierez dát od 2000 do 2014, roku 2008, začalo byť viac vlastne študujúcich, vlastne absolvujúcich architektiv. Hej, ten trend je stabilný a drží sa vlastne takto v celej Európe. Zatiaľ čo v praxi, toto sú architekti s razítkom, sú okolo 20% a je to rok 2015-16, a vy vlastne môžete sledovať, že už by tam mohol byť nejaký posun. Takže z tých 50% klesame k 20%. My tie ženy v architektúre strácame z nejakej príčiny. Na tú otázku, prečo poznáme nejaké ženy, ktoré by sme v Prahe mohli pozvať do nejakej debaty a do tých akože numeróznych pracovných skupín, dala som sa dokopy vlastne so 7 kamarátkami, tiež kolegyňami. Za 2 dní sme dali zoznam 107 žien, ktoré by presne naplňali túto funkciu. Problém bol, že asi neboli dostatočne viditeľné, alebo proste dostatočne známe. A každopádne tu sú, aby ste videli ich profil, teda čo robia, ako sa vedú tomu mestu, z rôznych uhlov pohľadu, takže od pedagógy, výskumu, špecialisty, po architekty, stavebné developerky a tak ďalej, tak to sú tie ženy, ktoré sú akože ready to go to stage momentálne. A nás zaujímalo, aký je ich profil, pretože niečo tam v podstate nehrá. Vyslali sme im dotazníky, 66 ich odpovedalo a teraz toto sú pre mňa celkom šokujúce výsledky, pretože všetky tie ženy vlastne majú vysokú školu, 36% na PhD, 30% z nich študovalo architektúru a 18% urbanizmus. Vy si zoberiete tam tú masu žien, to sú všetky ženy, ktoré vlastne pracujú v verejnom priestore, robia rôzne eventy, inštalácie, sú umelkyne a tak ďalej a tak ďalej. Ale tá skupina architektiek sa naozaj architektúre venuje menej ako v polovici. Zbytok tých architektiek sa stará produkčnými, proste servisnými ženami, ktoré pracujú na eventoch. A ďalšie vlastne profesie, ktoré sú tam zastúpené, kultúrne manažerky, lingvistky, žurnalistky, pedagogičky, sociálne pracovníčky, ktoré vlastne prispievajú k debate o meste a posúvaniu nejakých vecí. Ďalšia vec, takmer 60% z nich má viac ako jeden job alebo jedno pracovné zamestnanie, čo však vôbec nekorešpondovalo s množstvom platov. Nemusíte proste dostávať plat za to, čo robíte. A zase prídeme k tomu, že vlastne časť z nich pracuje skutočne zadarmo v rôznych čestných funkciách alebo dokonca ako freelancerka. Pokiaľ išlo o deti, oni boli v tom produkčnom veku 25 asi až 50, 37% z nich má dieťa, z čoho iba polovica bola na tej rodičovskej a už polovica z polovice vlastne popri tej rodičovskej pracovala. A ja sa na to teraz pozriem a hovorím si, jo, toto je proste profil ženy, ktorá je v Prahe akože už detekovaná ako expertka, ale vlastne nie je dostatočne buď videná,
na to, aby bola pozvaná do nejakej diskusie alebo do nejakej pracovnej skupiny, ako všetkých vieme, keď ste na stage, príde ďalšia pozvánka, príde pozvánka a máte vlastne job. Takže ono je to o tej viditeľnosti. Čo bolo pre mňa vlastne dôležité, zamyslieť sa nad tým, prečo odchádzajú. Bola vypublikovaná štúdia vlastne v Británii, prečo ženy opúšťajú architektúru. Táto štúdia sa znova obnovuje a toto sú dôvody, prečo ženy vlastne opúšťajú tú architektúru. Nízke nerovné platy, dlhé stresové pracovné hodiny, neflexibilná doba, profesné odsúvanie na okraj, obmedzovanie možnosti pôsobenia, sklenený strop, ochrana sa paternalizmu, však to necháme na tých starších a skúsených. Mačo kultúra, sexizmus, nedostatok tréningu po návrate z choroby alebo práve z rodičovskej, keď sa vracete. Viac profesnej spokojnosti inde a začína to už na univerzitách, keď vám pani profesori povedia, že tak toto je veľmi ťažká disciplína a ženy tu obyčajne nie sú veľmi dobré. A druhá vec je, že na štúdiách a vlastne ako študentka architektúry málo kedy nájdete ženu, ktorá vedie štúdio ako ateliér, ale častokrát ich nájdete ako teoretičky, historičky a učia kresbu. Takže nie sú to tie silné pozície kompletnej architektky, ktoré by naše študentky vlastne mohli vidieť. Čo vidíte, nie je vôbec dôvod, nie je tu spomínaný dôvod, cítim sa menej kompetentná alebo som horšia dizajnerka. Toto je kritika vlastne pracovných podmienok, ktoré vlastne fungujú v architektúre, v urbanizme a kultúry, akým spôsobom táto profesia nejakým existuje. OK, ja som išla vlastne ďalej. Zaujala ma vlastne Viedeň kvôli jednej veci. Praha s Viedňou stále súperí, pretože Viedeň stále sa umiestňuje na tých najvyšších pozíciách, čo sa týka udržateľnosti a života, kvalita a tak ďalej a tak ďalej. A našla som tu 6 žien, ktoré sú docela úspešné v architektúre, ktoré majú aj povedzme veľké projekty. A zaujala ma vlastne výskumného pohľadu, aký je ich vlastne profil oproti tým mojim pražským. Takže prevedla som s nimi hĺbkové rozhovory, ktoré postupne publikujem vlastne na internete. A toto sú veľmi akože skratkovité závery, čo vychádza z ich profilu. Takže ženská architektúra nie je o nejakej ženskej architektúre alebo nejaký každý má individuálny štýl. Stále sa tam opakuje to o pracovných podmienkach pre ženy v architektúre. Takisto poznáte tú mantru, kto proste pracuje, to niekam to dotiahne. Individuálny úspech pre tieto ženy neznamenal to, že keď ja pracujem a mne sa to podarilo, tak sa to podarí každému. Takže nie je to cesta k úspechu a nie je to určite cesta pre všetkých. Takisto tieto ženy hovoria o tom, že aby ste boli úspešní, musíte mať šancu byť úspešní a k tomu je v podstate najlepší nástroj kvóty. A to je vlastne tie otvorené dvere tam. Kam sa potrebujete dostať, či už je to v architektonických súťažiach, či už je to v komisiách, či už je to v nejakých politických stranách. Bez kvôd sa vlastne nerovnosť bude znižovať pomaly, je projekcia pre Slovensko, je to 130 rokov. Mne sa nechce čakať odtedy. Čo z nich vlastne vyšlo? Tieto ženy sú vlastne úspešné na trhu. Väčšinou sú v pozícii nezávislých. Majú vlastné štúdiu, sú vo vysokých pozíciách, sú schopné viesť rozhodnutia. Tým pádom si aj veľmi flexibilne ovplyvňujú vlastný pracovný čas a pracovný čas svojho tímu. Takisto fungujú v podporných sieťach, funguje tam istý princíp solidarity, zdieľajú si príležitosti, prípadne je tam akoby pozorovateľný ten sponzoring, kedy si zoberiete úspešnú novicku alebo úspešného novica a zaintrodukujete ju vlastne do vlastných sietí. Takisto hovoria, mali by sme sa snažiť o lepšie pracovné podmienky aj v bežných architektonických opisoch, štúdiách, pretože my si ich vytvoríme. Takisto znie to vlastne veľmi strašne, ale deti sú s pomalením kariéry, s tým sa stotožňujú. Čo je dôležité pre takéto ženy, pretože architektúra je náročná profesia, mať vhodného partnera. Teraz povieme, aký partner vlastne im vyšiel ako dobrý, alebo o akých partneroch hovoria. Tak sú to partneri obyčajne veľmi časovo vyťažení rovnako, doktori, architekti, prípadne filmári v týchto pozíciách. Sú to partneri, ktorí nežiadajú na úspech tejto ženy. A sú to partneri, pokiaľ už mali dieťa, tak sa zdieľali logistiku a starostlivosť o dieťa spoločne. Neznamenalo to, že len muž prišiel s financiami a vlastne týmto haslom. Ten partner bol aktívny otec. Nie je to tam napísané, ale po návrate z materskej boli sme oveľa viac organizované ako predtým. Takže keď sa pozriete, matka po materskej je najlepší manažer na svete, pretože zvládla už vlastne dieťa a celú rodinu. To je trošku stigma, s ktorou vlastne neviem pracovať. Dobre, ja teraz vlastne kam smerujem? Je to o tých
pozíciách pre architektky, urbanistky a expertky, ktoré by to mohli hneď dotiahnuť na level diskusie, ktorá ovplyvňuje politické rozhodnutie a tým pádom, ako vyzerajú vlastne naše mesta. Ale potom chcem hovoriť o iných veciach. Nie je to len o tých ženách, architektkách a urbanistkách, ktoré ako architektúra a urbanizmus je celkom vážená profesia, má rešpekt, hej, to má cvek. Ale je to v podstate o všetkých skupinách, ako som na začiatku spomínal, ktoré sú ohrozené a ktoré nemusíme vidieť. Tak namiesto tohto dievčatia si môžete predstaviť vašu dceru, alebo to môže byť vaša sestra, hej. Takisto to môže byť vlastne, toto môže byť kľudne vaša susedka, ktorá má skrátka problém s nekvalitným bývaním a nemôže si dovoliť proste to ďalšie bývanie, to je tiež veľký problém. Prípadne môže to byť proste akákoľvek žena v supermarkete, ktorá musí ísť do toho lacného Teska, pretože nemá na niečo lepšie. Toto sú skupiny, ktoré vám garantujem na to územný plánovači nemyslia. Ďalej, ženské bezdomovectvo, fenomén, aký, ako je o sebe. A teraz si dovolím zobrať tento, pretože to ženské bezdomovectvo sa rozširuje aj na mladšie ženy, ktoré opúšťajú svoje domovy vďaka domácemu násiliu. Tiež ďalšia vec, ktorej sa nehovorí, ale je v našich mestách. Tieto všetky ženy to nikdy nedotiahnu na tento stage proste. Nedotiahnu to proste na obálku magazínov, ale oni v tom meste žijú a vytvárajú ho. Takže teraz ďalšia vec, musíme začať kultivovať svoju profesiu, aby sme videli všetky ohrozené skupiny v tom meste, aby sme ten priestor začali tvoriť profesne lepšie. K tomu nám pomôže lepšia vlastne participácia, identifikácia tých skupín, genderovo senzitívne územné plánovanie. Takýto manuál vlastne používa Viedeň a snažíme sa cez nový projekt PPS Prague dostať ho aj do Prahy. Keď tým vlastne prejdem, nakoniec to nemusí byť tá žena, ktorá bude využívať benefity tohto modelu plánovania, to je Igor Marko, jeden slavný architekt vlastne na Slovensku so svojím synom, ktorý preliezla pri slovenskom rozhlase tú nezmyselnú rampu. Takže pokiaľ budeme vedieť, ako nadizajnovať mesto, ktoré funguje pre rôzne životné štýly, rôzne životné situácie, potom je to jedno, či je to muž alebo žena. Dôležité je pozerať sa na potreby ľudí, na ktorých nemyslíme. A nakoniec, nie je to o tom, koľko dát vám tu ja proste ponúknem, aké argumenty. Vy už cítite, že vlastne to je skôr otázka hodnot a postoja. Dovolíme byť úspešný vlastne ženám. Prečo ich vlastne potrebujú, tejto architektúre? No pretože ich tam máme a oni odchádzajú. A my strácame talenty, strácame iné pohľady vlastne na celú profesiu, na mesto a garantujem vám, čím viac pohľadov na mesto máte, tým lepší výsledok vám z toho vyjde. A skončím možno s týmto žakujúcim slajdom, ktorý je pre mňa vlastne takým markerom. Posledný rok začína byť znepokojená tým, čo sa deje v strednej Európe, ako tento priestor začína byť nacionálne extrémizovaný, populistický, koľko vlastne demonstrácií tu máme, koľko domobrán tu máme a prečo proste máme hliadky vo vlakoch. V podstate nejde už len o to, aby sme mali krásny priestor, ale aby bol bezpečný, pretože všetky tie skupiny, o ktorých som hovorila, sú potenciálne prvý cieľ ľudí, ktorí vlastne teraz pochodujú vonku po uliciach a snažia sa ho vlastne radikalizovať. Tak to sa deje. K tomu môžeme zaujať dva postoje. Osobný a emočný. A budeme o tom vlastne demonstrovať a budeme sa vykecavať na internete. Alebo ako urbanista, alebo ako vlastne politik, začnem rozmýšľať o tom, ako tú svoju profesiu kultivovať. A garantujem vám, čím viac žien tam budeme mať rôznych vekov, čím viac mužov rôznych vekov, čím viac pohlaví a iných sexuálnych orientácií tam budeme mať, tým citlivejší budeme sami vo sebe a tým pádom sa nám podrží udržať tú demokraciu aj na profesnej hladine. Ďakujem.